Krásny adventný podvečer. Som skutočne veľmi rada, že vás môžem privítať v tomto adventnom čase v takom hojnom počte aj rodičov, starých rodičov a všetkých, ktorí prijali naše pozvanie. Vianočnú besiedku už pripravujeme tradične vždy pred Vianocami, aby sme trošku tak pripomenuli tie Vianoce, lebo aj toho roku vyzerá, že snehu asi nebude, uvidíme. Možno, že týmito slovami privolám, ale sú teda príprava tejto našej besiedky je tradičná, lebo ju pripravujeme už niekoľko rokov. Tradície a Vianoce jednoducho patria k sebe. Tradične si pripravujeme vianočný stromček, tradične pečieme všelijaké vianočné dobroty, pripravujeme si darčeky, no a o tých darčekoch je práve náš príbeh, ktorý sa teraz začína. Klasická slovenská rodina je práve po večeri a prichádza do našej obývačky, aby si rozbalili darčeky. No a či budú detičky spokojné s tými darčekmi, alebo nie, to už posúdime my všetci. Prajem vám všetkým krásny umelecký zážitok. Dobrý večer. Deti, počujete? Ježiško prišiel. Poďme sa pozrieť, čo nám priniesol. Pomaly, dávajte pozor. No ukážte, čo ste dostali. Ja mám monsterku a tašku s violetou. Oci, tento balíček je pre teba. Ďakujem, si zlatá. Už nezabudíme, vďaka tejto ručne malovanej mape. Nádhera, presne také mydlo som chcela. Ale ešte tam niečo vidím. Taký veľký balíček. Pozrite sa, čo to je. Kto bol taký dobrý? To je ale ťažký darček. Myslela som si, že tam bude tablet alebo Xbox. Ale, prečo to sklamanie? Ukážte tú knihu. Vyzerá zaujímavo. Prečítame si z nej trochu spolu. Uvidíte, že aj vás zaujme. Začni čítať, ocko. Tak si posadajte a počúvajte. Začínam čítať čarovnú knihu Vianoc. Čarovná kniha Vianoc má veľkú a silnú moc. Kto ju číta pod stromčekom, navštívi mnohé, ďaleké krajiny. Ako šibnutím čarovným prúdikom okolo neho odohrávajú sa dejiny. Čítať však musí veľmi pozorne, aby pri návrate z ďalekej cesty nezabudol, čo zažil a videl a posolstvo vianočné priniesol si v srdci. Naša cesta sa začína v ďalekej Austrálii. Je to krajina, ktorá nepozná zimu ako my. Aj tu však oslavujú Vianoce. Tešia sa na darčeky a spoločne strávené rodinné chvíle. Austrálčania oslavujú Vianoce v horúčavách na pláži a aj Santa Claus sa rád pridá k letnej grilovačke. The very next day, you gave it away.
of figgy pudding. Now bring us a figgy pudding, a cup of good cheer. Good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Rozdajú si darčeky a oslavy ukončia obrovským ohňostrojem. Oci, videl si to? To bolo ako keby sme boli priamo na pláži. Úžasné. Až mi je horúco a cítila som aj vôňu mora a takú pohodu. Poďme ďalej. Výborne, takže naša cesta pokračuje. Dúfam, že máte radi praclíky, pretože sa presúvame do Rakúska. Rakúsko je krajinou princeznej Sisy a vynikajúcej Zacherovej torty. Pod silhuetou vysokých alpských štítov sa na námestiach konajú typické vianočné trhy, na ktorých ženičky ponúkajú rôzne dobroty vhodné na vianočný stôl. Táto idylka je narúšaná iba vyčíňaním z prievodu čertov. Všetky zlé deti skončia v košoch na chrbtoch týchto čertov, ktorí sprevádzajú Mikuláša. Ja som bola celý rok dobrá, mne nezobrali.
Ale som sa bál. Oci, poďme už preč z Rakúska. No neviem, či sa tam ešte niekedy vrátime, ak nebudete poslúchať. Všetci by sme asi mali byť trochu pokornejší. Ale teraz môžeme pokračovať. Dobre sa oblečte. Ďalšia krajina je Rusko. V Rusku na zasnežené pláne padá vločka za vločkou a bielou krajinou sa ženú sane ťahané koňmi. V saniach sedí dobrácky Dedo Mráz a jeho krásna vnúčka Snehulienka. Vianočné darčeky sú totiž najkrajšie, ak sú dávané z lásky. Aj my sme vám dali naše darčeky z lásky. Mami, toto mydlo sme ti urobili sami, lebo ťa máme radi. No Jocko, teraz budem čítať ja a vy sa pripútajte. Ďalšia zastávka je v tajúplnom Škótsku. V tajúplnom Škótsku boli akékoľvek oslavy Vianoc zakázané celých 400 rokov. Celý tento čas Vianoce nikto neoslavoval a deti nedostávali darčeky pod stromčekom. Aby ľudia neboli smutní, zakladali ohne a pri nich tancovali za ľúbezného zvuku gájt.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, dear, for old lang syne, we'll take a cup o' kindness yet for days of old lang syne. We'd walk on about the braes and think the dance time. We'd walk. A tak 25. decembra kráľ rozdával dary sluhom a chudobným vo svojom okolí. Tie tance pri ohni boli nádherné. Táto kniha je úžasná. Čítaj ďalej, prosím. Dobre teda počúvajte, milé deti, aby ste sa nestratili cestou do Grécka. V Grécku majú krásne more a na ňom cez Vianoce žieria všetky rybárske lode. V noci je more plné malých žiarivých svetielok, ktoré nám pripomínajú, že nastal čas vianočný. Skôr, ako však celé rodiny zasadnú k štedrovečernej hostine, musíme si dať veľký pozor na malých, zákerných Kto nájde mincu v koláči, bude mať šťastie po celý rok.
Ja som sa zlakol tých škriatkov. Myslím si, že tú mincu by som v koláči našla ja a vždy by som ťa porazila v behu. To určite, aj bez mince som rýchlejší. No už sa nehádajte. Poďme si radšej prečítať niečo o Anglicku. Áno, Anglicko. Tam vládne kráľovná a rodiny sa stretávajú pri slávnostnej večeri. Všetci zasadnú k slávnostne prestretému stolu a čas trávia spolu. Rozprávajú sa a keď hodiny odbijú, Listov. Kaplery. Turky. My family enjoying our Christmas dinner. Crackers. Mama karhá syna. Hovorila som ti, že tie sánky budeš požičiavať aj bratovi. Veď mu ich požičiavam. Ja ich mám z kopca a on do kopca. Novinár v strednej Európy sa pýta Eskimáka, a dá sa u vás vôbec pracovať, keď teploty klesnú pod minus 40 stupňov Celzia? Dá, pravda, že sa dá, ale vtedy využívame na prácu na ženy. Dal som po stromček manželke psa. A prečo psa? Už sa teším, ako ma syn bude posielať večer von. Viete, ako Ježiško chodí do panelákov? No predsa radiátormi. Na Vianoce kričí malý Jožko cez celý byt na mamičku pri šporáku. Mami, mami, stromček horí. Hovorí sa svieti a nie horí. Poučí ho matka. Chlapček za chvíľu zase začne kričať. Mami, mami, záclony tiež svietia. Hello, come in. They sheep to the snow in a wild man's open sleigh. Over fields we go, riding all the way. Bells on bobsailing, making spirits bright. Most are his to ride and sing the sleigh song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride one man's open sleigh. Hey, jingle bells,
korúnky a spolu spievajú koledy. Tie vtipy boli smiešné, bolo to pekné prekvapenie. Mne sa páčili koledy. Teda mne sa najviac páčila tá súdržnosť rodiny a spoločne trávený čas. Máte pravdu, ale nie je vám už zima z toho snehu, dažďa a nekončiacej dny? Ja by som sa už šla aj niekam zohriať. Čo tak horúca a neznáma Afrika? Áno, čítaj. V Afrike sa aj v zime rozliehajú savanami a pralesmi zvuky bubnov a malí Afričania si za všeobecného veselia zdobia zvončekmi vianočné Vianoce im priniesli kresťanskí misionári a dodnes ich oslavujú podľa kresťanských tradícií mierne prispôsobených k svojej kultúre. Fúha, tak bolo horúco. Ale akú radosť a spokojnosť prežívajú pri oslavách. Nesmieme však zabúdať ani na pôvod Vianoc. Je to predsa kresťanský sviatok. Myslím si, že tejto tradícii sa dnes najviac venujú v Mexiku. Takže otvorte oči a uši. Čarovná jazda svetom pokračuje. Do Mexika sa dostanete krížom cez oceán a ešte kúsok ďalej. Vždy na Vianoce si pripomínajú pôvod kresťanských Vianoc tak, že hrajú príbeh o Ježišovom narodení a na oblohe sa snažia nájsť šťastnú hviezdu.
Mária, Pán Boh je milostivý. Určite nám pomôže nájsť skromný príbytok, kde by sme sa ukryli. Veď už toľkokrát nám pomohol, ani teraz nás neopustí. Aha, tam je hostinec. Skúsime poprosiť o nocľah. Pán Boh, daj dobrý večer. Aj vám, čo vás k nám privádza? Viete, zďaleka ideme. Prešli sme už veľký kus cesty, vonku sa stmieva, noc sa blíži, nocľah hľadáme. Už pekne prosím, či by ste nás nepočítali. Hľa moja žena je cestou unavená a ešte k tomu je v požehnanom stave. Rád by som vám pomohol, ale sami vidíte, hostinec je už plný hostí, miesta nie, skúste inde. Pán Boh vás opatruje. Pán Boh, daj dobrý večer. Spýtať sa chcem, či by sa u vás dajaký nocľah pre nás nenašiel. Aha, Galierčania, a či máte dosť peňazí na zaplatenie nocľahu? Nemáme, ale ak je Boh pri vás, určite nás príjmete. Pá, čo by, choďte si hľadať iný príbytok. Možno vás tam príjmu. A teraz už choďte. Jozef, kde sa podieme, kam teraz pôjdeme? Neboj sa, Mária, ja sa o teba postaram. Nejaký prístrošok tu určite nájdeme. Naše dieťa sa už pýta na svet, neviem, či to vydržím. Neboj sa, Mária, tu sa skúsime opýtať. Dobrý večer, čo vás k nám privádza? Viete, zďaleka ideme, prešli sme už veľký kus cesty, nocľah hľadáme. Už pekne prosím, či by ste nás neprichylo. Hľa moja žena je už cestou unavená a ešte k tomu je v požehnanom stave. V dome máme 9 detí, tam už miesta nie, ale ak chcete, v maštali je miesto, tam môžete prenocovať. Ďakujeme vám, nech vám je za to Boh milostivý. Jasné svetlo svietí tejto noci a nie listujú to na pomoci. Tíško, bratia, počujem akúsi ozvenu. Snad sa vlci k stadu ovečiek neženú. Tak to ti nezavíja, to je iná melódia. Nebojte sa, pastieri, nesieme vám novinu. Narodil sa dnes Spasiteľ, hriechov sveta vykupiteľ, halelúja mu.
veru. Tichá noc, svätá noc. Vianoce nám pripomínajú, že všetci ľudia na svete by si mali pomáhať, odpúšťať a aspoň na Vianoce sa zastaviť a zamyslieť sa nad svojimi skutkami. Oci, videl si, že Máriu prichyli až v 3. dome? Musela byť veľmi unavená. Ale malý Ježiško bol krásny a hviezda svietila tak jasne. Máte pravdu, ale zapamätať si musíme hlavne to, že máme byť k sebe dobrí a pomáhať si. Veď my si pomáhame. A ani sa už tak často nehádame. Táto kniha je zaujímavá. Je úžasné cestovať po celom svete a všetky tie krásne tradície zažívať naživo. Je tam aj čosi o slovenských tradičných Vianociach. Vieš, nie o takých, aké prežívame dnes, o takých starých. Aj ja by som rada zažila Vianoce, o akých nám rozprávala prastarka. Pozrime sa, kam nás kniha zavedie teraz. Aha, naozaj necestujeme ďaleko. Zostávame tu a len sa presúvame v čase. Na Slovensku bol vianočný čas plný tradícií a rôznych povied. Ľudia verili na magickú moc týchto dní a noci. Samozrejme, na Vianoce oslavovali narodenie Ježiška a aby si to pripomenuli, navzájom sa obdarovali malými darčekmi. V období Vianoc boli ľudia k sebe lepší a deti chodili od domu k domu a domáci vyšľovali všetko dobré. Dobrý večer vám, a či môžeme s koledou? No pravda, že nech sa páči. spievam ako vtáčik. Pána Krista vítam, koláče si pýtam. V teréne vrabce čvirikajú, pána svojho privítajú. Síkorka vraví syn, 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 že sa narodil Boží syn. Straka vraví traka, traka, že primohol pekelného draka. Sova vraví uhu, uhu, sláva na výsostiach Bohu. Za tieto 3 verše dajte nám 3 groše. Pán Boh daj dobrý deň, skôr vodu než oheň. Aby sa vám hrnce misky netlkli, taníre nepraskali a skleničky nebili. A ste z nich na Vianoce pálili. Prišiel som vám zavinšovať.
peci stojím, dnu sa vojsť bojím. Kapsa mi trčí, pes do mňa vrčí. Dajte mi koláčik, nak sa mi zapúči. Nemáte nám za zle, že sme prišli k vám a šťastlivé štedreníčky vinčujeme vám. Ďakujeme veľmi pekne za toto krásne vinšovanie. A nože príjmite od nás výslužku. Anka, Janko, nože poponúkajte. Tak si všetci spolu zažali pokojné Vianoce a celý nový blížiaci sa rok. Kniha je prečítaná. Som rada, že vás nakoniec zaujala a zároveň ste sa aj niečo naučili. Takúto knihu môžeme dostávať aj častejšie. Na budúce budeme čítať my vám. Už sa teším. A spomínate si na zaklinadlo na začiatku knihy? Myslím, že z nášho cestovania Vianočným svetom sme sa všetci poučili. Zistili sme, že všade na svete ľudia vyznávajú rovnaké myšlienky Vianoc. Všetci sa chcú na chvíľu zastaviť, zamyslieť a stráviť príjemný čas s rodinou a blízkymi. Aj my by sme sa chceli pripojiť k vianočným prianiam a všetky deti našej školy vám zaželajú
Takže želáme šťastné a veselé sviatky. Deti, musím povedať, že ste boli úžasné. Chcem sa poďakovať ale aj všetkým pánom učiteľom, ktorí pripravili tento nádherný program. Každý program musí mať aj svoje režisérky, takže ja by som veľký potlesk poprosila pre naše kolektív, musím povedať, lebo je to naše kolektívne dielo, ale pani režisérka, scenaristka Janka Zimanová, pani učiteľka Martinka Bulianová, tieto slajdy, pani učiteľka Katka Tupanová, samozrejme ďakujem Bráňovi za technické spracovanie. No a iste ste si všimli, nedalo sa nevšimnúť nádherné kulisy, ktoré sme mali, ktorých autorkou je pani učiteľka Gocníková. Chcem sa poďakovať aj vám, vážení rodičia, pretože všetky tie kostýmy, ktoré deti mali, tak ste sa podielali aj vy na nich. A chcem sa poďakovať aj pánovi Pospíšilovi, ktorý bol veľmi nápomocný pri výrobe tých nádherných gréckych lodí. Takže veľký potlesk aj vám. Všetky tie tance nacvičili pani učiteľky triedne, takže skutočne velikánsky potlesk. Ďakujeme za takúto časť. A želáme vám všetkým ozaj šťastné a veselé vianočné sviatky. Ďakujeme.